Ahojte všetci, znamenie ryby, toto je váš výklad na december a máme tu už december 2023 ryby. A prešlo to ako voda, naozaj, ja si nepamätám, čo ako začal nový rok a už máme ďalší nový rok. To, it's crazy. Vyčistíme si priestor a pustíme sa do výkladu. Nebude dlhý výklad, áno, pretože budeme sa ďalej venovať potom tomuto. A my si dáme tieto karty na december pre znamenie ryby. December 2023. Takže ideme na to. Anjel, duchovný sprievodca, archaniel Michael, Boh, vesmír, zdroj. Prosím, pre znamenie ryby a december 2023, čo môžu očakávať? Znamenie ryby a december 2023. Prichádza vám pomoc v decembri. Niekto vás bude, niečo vám povie, čo sa naučíte, nové veci, aby ste vedeli do života. Nejaká choroba, predstavivosť, mysle, veľmi krehká myseľ. Ale môžete byť aj chorí. Dávajte si pozor na vírusy, na COVID, lebo stále je na chrípku, ktorá je oveľa nebezpečnejšia teraz, než je COVID celkovo. Ryby, dávajte si pozor, lebo môžete takto skončiť s teplotou a s liekmi. A predstavivosť, áno. Predstavivosť, objasnite mi predstavivosť pri znamenie ryby. Predstavivosť. Konflikt. Konflikt. Predstavivosť. Konflikt. Asi konflikt vo vašej mysle. Bojujete sami so sebou. S vašou mysľou. Daydreaming. Všetko je o mysli. Optimista. Ilúzionist. Máte ilúzie. Eight of Swords. Eight of Swords je práve teraz energia. Kedy máte v mysli veľmi veľa myšlenok a konfliktov sami so sebou. Bojujete sami so sebou v podstate. A v decembri budete s tým priateľstvo, vzťahy, takže so vzťahmi, priateľstvom, týranie, bullying, ohováračky, niekto vás ohovára, ryby. Šikana, ohováranie. Alebo vy to máte mysli, že to tak je. Že vás niekto ohovára, že vám niekto nepraje. A nie, to je to ilúzia, pretože nikto, momentálne sa ľudia nezaujímajú o ostatných ľudí. Ano, sú im ukradnutí. Keby ste umierali na chodníku, tak kolo vás prejdú, hej. Možno jeden zo desiatich, čo by prešli, tak by sa zastavili. Je vám niečo? Hej, ale nie je to pekné. Možno sa hanbíte za niečo. Nikdy sa nehanbíte za to, čo ste. Nikdy sa nehanbíte za svoju prácu. Nikdy sa nehanbíte za to, čo máte radi robiť. Napríklad máte radi nejaký štýl obliekania. Máte radi farby nejaké, ktoré ľudia veľmi, hej, odsudzujú, alebo máte niečo, čo milujete robiť, nikdy sa za to nehanbite, áno, pretože to je problém toho ľudstva, nie váš. Nemusíte byť ovečka, ktorá ide, zase môžete ísť aj inám. A naozaj prichádza tá pomoc, ako som vám ukázala na začiatku, a naozaj tá pomoc prichádza k vám. Takže, v decembri očakávajte niekoho, kto vám dá nejakú radu. Tá rada vám pomôže, ako sa z tohto všetkého dostať von. Aby ste boli viac mocnejší, aby ste boli viac sebeprospešní a pracovali na sebe. Takže, toto je super. A ja vám musím dať domácu úlohu. Vidím. Musím vám dať na december ryby domácu úlohu. Myslím, že tentokrát si budú zaslúžovať domácu úlohu. Ak budem cítiť, že niekto potrebuje domácu úlohu,
Tak ju robí. A ja by som vám ju mala aj kontrolovať. Domáca úloha pre znamenie ryby na december 2023 je Anjel Archanjeli duchovný, sprievodca Archanjel Michael, Boh vesmír, stroj. Domáca úloha pre znamenie ryby na december 2023. Dve domáce úlohy, čiže vidíte? Až dva. Že máte urobiť svoj domov plný mieru a inšpirácie, proste mier a taký, proste aby váš domov bol miery. Že každý, kto vojde, tak bude sa cítiť pohodlne a v miery. Vaša domáca úloha je, ako to môžem dosiahnuť. Čím to môžem dosiahnuť, áno, napísať. Ja vám tieto domáce úlohy napíšem dole v popisku. Kliknete a tam tieto domáce úlohy budú. Manifestovať, aké je vaše najväčšie... Manifestácia je moja sila. Áno, ako magician, mák, karta mák, áno. Predstavivosť, vy tam máte daydreaming. Predstavovať si to a napísať na papier doslovne, presne, po čom túžite a aké vaše, to ide nový rok, áno, aké vaše inšpirácie, že čo chcete dosiahnuť, tie vaše ciele, áno, ako chcete dosiahnuť ich a čo chcete dosiahnuť, tie ciele, aké, áno. Takže to je vaša domáca úloha, napísať si, predstaviť si a napísať vaše goals, tie ciele a ako by ste ich mohli dosiahnuť. Áno. A ešte takto, áno, tu píše, že máte si predstaviť a písať tak, ako keby ste už tieto ciele dosiahli. Tak o tom písať. Akože napríklad môjim cieľom bolo napríklad, môjim cieľom bolo dosiahnuť veľmi dobre platenú prácu. Mám svoju vysnenú prácu, zarábam veľmi dobre, veľmi pekne, áno. A všetko, na čo myslíte, sedím tam a tam, robím tak a tak, a ľudia sú so mnou takí a takí, veľmi dobre si rozumieme, a keď partnera máte, tak stretla som napríklad, ja neviem, v kaviarni krásneho muža, ktorý si prisadol ku mne, alebo ženu, hej. Prisadol si zrazu ku mne a začali sme sa rozprávať, pretože napríklad nemal si kde sadnúť, bolo veľa ľudí, tak sa opýtal, či môže si sadnúť ku mne, ja som povedala áno, hej. A prestala, píšete, hej, no aj ako keď ste vysali príbeh. Verte mi, že to pomáha a naozaj to je. To je vaša domáca úloha, áno, vidím, že potrebujete sa sústrediť na niečo, čo pre vás prospešné, pretože bojujete sami so sebou, svojou mysľou ryby. A myslím, že toto vám pomôže, ako aj dosiahnuť ciele svoje, aj ako to, po čom túžite, áno. Takže takto. Ideme zase tu na to. Milé archanjeli duchovní sprievodcovia. Znamenie ryby. Znamenie ryby a december 2023. December 2023 pre znamenie ryby. Ťažko vám vyšlo ako vodnárom. Mám vlasy, mám až hrubne. Ťažko pracujete. Veľmi ťažká práca. Áno, veľmi ťažká práca. A všetko je v poriadku. To, čo vám chcem povedať, tancujte ďalej. Idte životom, áno, tancujte ďalej. Všetko je v poriadku. A máte dajaký dar, takisto ako vodnári. Aj vy máte ten svoj dar, ktorý mali by ste rozvinúť. A vašim darom je predstavivosť. Vašim veľkým darom, to, čo vy dokážete, je predstavivosť.
ste mák. Áno, teraz keď som vám vykladala tarot, tak by vám vyskočilo mák. To znamená, to, na čo myslíte, to sa vám aj deje. Takže dávať si pozor, čo si predstavujete. Pretože ak si predstavujete katastrofy, ak si predstavujete rôzne tieto negatívne veci, pretože máte konflikt zmyslov, dosiahnete práve to. Ale ak budete mysleť pozitívne, budete si predstavovať samých seba, ako žijete tak, ako chcete, dosiahnete toto. No, pretože máte veľký dar vašej mysle. Vaša myseľ je veľmi silná. Dokážete mysľou cestovať kamkoľvek. Áno? Nezabudnite na to. Čo ešte? Znamenie ryby a december. Dávajte si pozor, aby ste povedali pravdu. Ak vám niečo nesedí, ak vám niečo nie je po vôli, áno, že ak vám niečo nie je tak, ak vám nie je dobre, mali by ste to povedať. Povedzte pravdu. Na to si dávajte pozor. Hovoriť pravdu, neklamať. Že sa cítite, nedobre sa cítite, dobre sa cítim. Hej? Ale dobre, ako sa máš? Dobre. Hej? Proste hovoriť, že to sa mi neľúbi, to sa mi nepáči. Povedať si svoj názor, ano, že to sa mi nepáči, nerobí mi to dobre, necítim sa tam dobre, nie je mi tam dobre. Hej? Povedať to. Nadýchnuť sa, že hej, a odpočinúť si, veľmi ťažko pracujete. Vám vyšlo veľmi ťažko pracovať. Potrebujete si oddychnúť. Sny. Sny. Máte si dávať pozor na sny, pretože vaše sny budú intenzívne v decembri. Budete mať rôzne sny, veľmi čudné sny. Áno, takže na to si máte dávať pozor. Najlepšie zapisovať, čo sa vám snívalo, pretože tam budú odkazy a budú tam také, že budete mať zážitok. Spirituálny servis. Máte ten dar ľuďom hovoriť, alebo viesť, robiť pre ľudí, pomáhať ľuďom. Spirituálne, áno? Niečo hovoriť ľuďom. Učiť ich a takéto veci, ryby. A mier. Váš byt vám tam vyšlo. Máte byt, váš to, aby ste cítili mier, pohodu vo vašom dome a takto sa snažiť robiť aj vo vašej mysli. Mať v mysli mier, áno? Nie vojnu a bitku vo vašej mysle, ale aby ste mali mier vo vašom. Je tam vajíčko a tam z tohto vajíčka môže vyjsť von niečo pre vás, áno. Takže potrebuje všetko, keď je žena tehotná, tak čo hovoríme, nie? Odpočín si, potrebuješ odpočínok, lebo dieťa ti to nerobí dobre. Takisto vy musíte byť miery, pretože vám to nerobí dobre. No, nerobí vám to dobre a vy potrebujete tie vaše vízie vo vašej mysle vidieť pozitívne, potrebujete tvoriť teraz. Lebo od nového roku sa vám to môže začať plniť, áno? Takže dávať si pozor, na čo myslíte. Čo ďalej? Vzťahy a láska v decembri. Vzťahy a láska v decembri 2023. Archaniel Hope, čo? Nádeje. Anieli nádeje sú to. Anieli nádeje. Aniel nádeje. Pamätaj, že si to zaslúžiť. Pozri sa na kozmický dar. A pamätaj, že si to zaslúžiť. Zaslúžiš. Idú Vianoce. Áno, Boh nás chce podarovať. Boh vesmír zdroj. Chce nás podarovať a chce nás podarovať vierou, chce nás podarovať nádejou. Preto posiela tam, kde nie je nádej, viera, tam posiela svojich anielov, aby vám tú nádej a dôveru dodali. Áno, akceptujte to. Akceptujte tento dar od neho, pretože potrebujete toto. Aby sa vám niečo splnilo. Aby ste lepšie snívali a aby sa vám naplnili vaše sny, potrebujete nádej a vieru, že sa to splní. No. Čo ďalej? Potvrdenie. Yes. Takže áno, Boh súhlasí. Dobre hovoríš, Majka, je to tak.
čo ďalej pre ryby? Znamenie ryby a december. Okay. Anielská ochrana aniela strážneho. Takže ste pod ochranou aniela strážneho. Nezabudnite na neho, pretože on vás vedie cez vaše myšlienky, cez vaše pocity. Aniel strážny vás vedie. Ste pod ochranou, mne to pripadá ako Archaniel Michael. Ste pod ochranou Boha, aniela strážneho, a verte tomu, že ste chránení. Aj vo situáciách veľmi ťažkých, ako sú existenčné problémy, alebo problémy s rodinou, problémy s všetkým možným, ste chránení. To, čo vám hovorí, ste chránení. Len dôverujte, majte nádej. Áno. Čo ďalej? Rodina. Rodina. Dar od Boha. Rodina. Vy, ktorú nemáte ešte rodinu, napríklad nemáte deti, manžela a tehotenstvo, máte ona, má tehotná je, dostanete dar od Boha. A vy, ktorí máte rodinu, dostanete tú pohodu, nádej pre vašu rodinu, tú, ten harmóniu vo vašej rodine, čo sa týka decembra. A že nebudete mať starosti tak veľké, áno, že dostanete ten dar. Čo je ešte dôležité pre... Na konci posledný odkaz pre znamenie ryby. Máte silu a znova mier. Už trikrát. Mier. Zase. Chcete dosiahnuť mier vo vašej mysle, to, že vy bojujete, áno. Archaniel Michael, mne tam vyšiel, že ako keby Archaniel Michael, on je tu. Archaniel Michael vám hovorí. No, je tu modlitba k Archanielu Michaelovi. Ďakujem, Michael, že ma obklopuješ svojim ochranným svetlom. To je to modré svetlo, ktoré Michael zanecháva vo vás. Ak s ním spolupracujete, ak ho voláte, tak to svetlo, on vám nezanecháva. Máte tu Božie načasovanie. Ak je tam Božie načasovanie, dostanete všetko tak, ako si vy predstavíte vo ten správny čas. Ďalej tá sila toho, sila mieru vo vás. Takže toto bol váš výklad. Nezabudnite, ak ste noví, dať odber, pretože ak máte záujem, páčil sa vám výklad, budeme sa ďalej tomu venovať a budeme to rozoberať. Takže majte sa pekne a my sa uvidíme už čoskoro. Pa!